Hergotovci, opäť u nás v Pesničkách z kasína. Ahojte, rada vás vidím. Ahoj, Alenka. Ahoj. Vrátia, vidím. Ahoj, som rada, že ste u nás. Ale ja hneď musím povedať, že vy to máte dnes také nabité. Ja som úplne videla, ako ste dobehli a teraz ako už čakáte, že čo? A pozeráte na hodinky, že kam? Čo vás ešte dnes čaká? Áno, budeme utekať na autíčku, budeme utekať do Hlohovca na natáčanie ďalšej relácie pre nášho kamaráta, vydavateľa Karolka Erbena, ktorého tiež takto pozdravujem. Čau, Karolko, keď to pozeráš. A máme to zaujímavé, tu sme na začiatku, tam sme na konci, takže je nádej, že to stihneme. Tak ja držím palce, aby to vyšlo, aby ste to stihli, hlavne bez nehody a aby ste si užili obidve tieto akcie. No, živio. Čo to znamená? Mnohí už možno vedia, naši televízni diváci, viem to aj ja a určite to viete aj vy. Áno, milí priatelia, naša hudobná skupina Hergotovci sa nám dnes môžu pochváliť s novým albumom. V prvom rade vám gratulujem k nemu a môžem sa opýtať túto pána, že môže nám povedať niečo? Áno, tak povedzte nám niečo bližšie, ako to vznikalo a čo všetko na tom CD môžeme vidieť, teda pardon, počuť. No, ja som neni až tak kompetentný, tu je autor väčšiny vecí, ja som tam len ako hráč a je to dobré. To stačí? V lani a aj pred lani, dobrá tendencia je. Tak ja si myslím, že keď poviete, že je to dobré, vy, keď to poviete, tak už títo mladí môžu byť len radi. No tak povedz, čo prosím ťa, čo máte, aké skladby, na čo sa môžeme tešiť? Tak my možno na rozdiel od väčšiny kapiel, lebo oni rozmýšľajú, že čo dajú na CDčko, tak nám sa práve opačný problém vždycky stane, že máme to strašne veľa a my potom vlastne škrkáme, že čo už sa tam nezmestí, takže CDčko je úplne plné roz 2022, takže 22 pesničiek, úplne naprasknutie to CDčko. My sme si dovolili jednotie aj priniesť a venovať. To naozaj? Wow, tak to sa teším. Káž, pozrieme, tak to ukážeme aj našim. Ďakujem veľmi pekne, milí priatelia, pozrite sa, obal krásny, pútavý, ako vždy veselý, takže 22 piesní, no tak to je dosť teda, tak to sa teším. Teraz to veľmi dobre zúročím pri predvianočnom upratovaní a pečení. Potom vám dám vedieť, či sa mi páčilo. Dobre, ďakujem veľmi pekne. No a všetko sú autorské teda? Nie. To gros sú ľudovky a tie autorské to doplňajú, tých je trošičku menej. Áno. Tých je menej, nevadí. A kto je teda taký z tých autorov, aby sme spomenuli, že kto teda? No ja to poviem zadeho, lebo je strašne skromný človek, takže autorské piesne sú Jankové. A veľmi dobre, dokonca dneska jedna toto odpáli túto akciu a to bude niečo, čo od nás nečakáte. A musím ho vychváliť za tú pieseň, lebo zapojíme do ňu aj týchto našich dobrých ľudí, takže uvidíme, ako to dopadne. Ako podľa sú tam ľudovečky, sú tam aj nejaké repeťacké veci, nejaký krajíček a preberačky, všeličo možné, ale sú tam aj nejaké 3-4 prekvapenia, ktoré by ste od nás možno že nečakali, takže je to o to vzácnejšie. Tak sa všetci samozrejme veľmi tešíme, no a nemôžeme opomenúť, že teraz je to nádherné predvianočné čarovné obdobie. Ešte môžeme, dokonca ten štvrť pesničky som aj ja zložil. Štvrť pesničky? Wow. No dobre, ale aj to sa počíta. Aj to je úspech. Nejako treba začať. No. Áno, presne tak. Možno na budúce už to bude pol a potom môže byť aj celá. Dobre, no keďže máme teraz to krásne, čarovné predvianočné obdobie, tak ja sa teraz Myšky opýtam. Myška, stíhaš si uvedomovať, že Vianoce sú už o 10 dní tu? Áno, vieš čo, tentokrát som nenechala nič na náhodu a už mám všetko napečené, všetko prichystané, takže za mňa už môžu Vianoce aj prísť. Tak, klobúk dolu teda. To som čakala, že mi povieš, že ešte si to ani nejak neuvedomuješ. Ty si teda šikovná, Janko. Máš byť na čo hrdý, ti poviem. Naozaj. Super, áno. No my máme to tak vymyslené, že aj cez tie Vianoce, aby sme sa nevadili, tak vždycky zoberiem decka, ideme niekam do lesa a tak, a ona si chystá a tak, a potom už sa dokonca na nás aj teší. Ale tak to má byť. Potom je to o to väčšie prekvapenie. Ona má pohodu a vy zase sa všetci s deťmi tešíte, teda, že niečo je nové, čo ste ešte nevideli, áno? Deti sa netešia, to majú povinnú jazdu, musia chodiť. Aha. No a u vás ako prebiehajú Vianoce? Ja by som rada vedela, s kým trávite Vianoce? No, ja sa priznám, že som pod papučou. A tak by som to nazval, že som podpapučník. Takže každý vie, že čo to znamená. Takže nebudem to rozvádzať.
A okrem toho, že som podpapučník, ešte som aj pod papučou. No dobre, a aké sú Vianoce pod papučou podpapučníka? Vianoce sú veľmi príjemné, nemusíte nič hovoriť, lebo keď niečo poviete, že za všetko ste zvozená, takže je to vynikajúce. Nie? Ja neviem si nič lepšie predstaviť, ak byť pod papučou. Tak, teda toto som ešte nepočula. Tak, páni, vidíte, aj pod papuča má svoje čaro. Takže túto je návod, že ako sa dá krásne prežiť aj pod papučou. Milanko, a ty čo? Ty ako tráviš Vianočné sviatky? Ja sa teším, ja idem do Komiatíc, do mojej rodnej dedinky a teším sa hlavne na tú špičkovú vianočnú šošovicovú kyslú bielu polievku od mami, lebo takú nerobí nikto na svete. A každému teda ten patent ešte odovzdám, lebo je to fakt super. No a potom všetky tie zvyky, rodina a nechodím tam často do tej rodnej dedinky, takže zasi tam obchodím tú rodinu, tých známych, nejakých 4-5 dní tam strávim a bude to zaujímavé, takže teším sa v podstate. Šošovicová kyslá, to je zvykom u vás na štedrý večer? Áno, z juhozápadné Slovensko, od Nitry po Štúhrovo, my tam máme šošovicu kyslú. To asi u vás nevie, je kapusnica, že? Mm-hmm, u nás je kapusnica, no, ale vidíš, to je zaujímavé. Tak... Ale rybu máme spoločnú, teda aj tie oplátky, orechy a všetko možné, prežíranie teda, áno. Ako historik, to je ešte z doby ľadovej, keď bol nedostatok potravín, tak oni prešli v tej dobe na tú šošovicu. No, ľadovým medveďom to zostalo, ako vidíte, takže pohodička. Tak super, no, tak iný kraj, iný mráv, iné chute, všetko je to iné. Miška, a keď si spomenula, že všetko máš napečené, tak ešte jednu otázočku som zvedavá. Koľko druhov robíš? No, tak od tých 7 do 10 druhov. A čo, väčšinu suché, alebo aj rezy? No, tak teraz mám napečené už všetko suché, a budem robiť možno ešte nejaký opitý Izidor, alebo niečo také. Ja som chcela vedieť, že či je aj niečo, teda, čo musí byť u vás na tie Vianoce. Proste, čo je také, že bez toho koláčika by tie Vianoce neboli. Určite sú to medovníky, pretože naše deti ich zbožňujú. Takže tie a linecké. Tak fajn. Takže už všetkým nám pomaličky slinky tečú. Už sa tešíme na to. A ja už si len želám, aby teda dnešný večer sme všetci pekne spolu prežili. A samozrejme vám želám do nadchádzajúcich vianočných sviatkov hlavne pokoj v duši, pohodu, rodinnú pohodu, oddych a teda, aby ste si to užili v rámci svojich možností a aby sme sa po novom roku opäť všetci znova stretávali tu v Pesničkách z kasína. V tejto chvíli vám veľmi pekne ďakujem a želám vám ešte potom šťastnú cestu do Hlohovca. Milí priatelia, Hergotovci. Áno, ďakujem krásne, to bola Marína známa. Udanie tu málo vína, ale však nevadí, my to dobehneme potom v zákulisí a to bolo také slušné všetko stále, ale máme pripravenú aj takú sprostárnu, nám teda prirodzenú, takú našu. Je tu zmes slovenských ľúbostných piesní, edícia číslo 3, ktorá končí mojou najobľúbenejšou pesničkou, nechajte sa prekvapiť, ale bude to čardáš. Dovolte nám túto pesničku, alebo zmes pesniček venovať nášmu dnešnému oslavencovi, pánovi Nemravovi, neviem, kde sa teraz skováva. Áno, pán Nemrava, vylezte spod stola, teraz na kameru vám presne venujeme túto zmes nemravných piesní. Je to starý Nemrava, no čo už, ideme na to.